rýža, 1 alebo 2 citróny, 1 čajová lyžička horčičných semienok, čanadal, na Slovensku ho môžeme nahradiť napríklad cícerom alebo žltým hrachom poleným. Potom tu máme uridal, ten sa dá nahradiť tiež napríklad mungoklíčkami, ktoré sú nasekané na malé kúsky, asi polovica čajovej lyžice kurkvy, na drobno nasekaný zázvor, čerstvé arašídy, kešu orechy, listý kari, koriander, sušená čili paprička červená a čerstvé zelené čili papričky. Najprv si rozhrejeme olej na panvici. Do horúceho oleja pridáme horčičné semienka, strukoviny, pražíme do zlatista. Pridáme oriešky, pražíme do hnedesta. Tak už nám to krásne vonia. Pridáme si kešu oriešky a červenú papričku. Pridáme kari listy. Pridáme zázvor. Pridáme kurkumu, tam to krásne zafarbí. A najemno nakrájanú čili papričku zelenou, alebo 2, 3, podľa toho, ako čili máte radi. Pridáme rýžu, basmati rýžu, ktorú sme si pripravili. Spoločne krásne opekáme. A nakoniec pridáme nasekané listy koriandru. Premiešame a máme hotovo. Môžete pridať aj paprikos, ak máte radi. Je to indické. Hlavne keď to urobíte extra spicy, potom ten jogurt vám pomôže triediť.